Pýtate sa, ako zabezpečiť, aby svedok, ktorého výpoveď považujete za dôležitú, sa skutočne dostavil na súd. Poviem to jasne. Vy sama svedka predvolať nemôžete. Môže to urobiť iba súd. Obžalovaný alebo jeho obhajca môžu počas celého konania navrhovať dôkazy, vrátane výsluchu svedkov. Môžu to urobiť počas prípravného konania, po doručení obžaloby alebo za splnenia určitých procesných podmienok aj priamo na pojednávaní. Taký návrh treba podať písomne alebo ústne predniesť na súde. V návrhu musíte uviesť meno, adresu a najmä, k čomu má svedok vypovedať. Bez toho súd nevie posúdiť, či je výpoveď relevantná. Po každom pojednávaní sa súd opýta, či majú strany ďalšie návrhy na doplnenie dokazovania. Aj v tomto štádiu môžete navrhnúť výsluch svedka, ktorého svedectvo podľa vášho názoru je vo váš prospech. Ak súd návrhu vyhovie, predvolanie pošle on. A vtedy je to už povinnosť. Svedok sa musí dostaviť na súd, vypovedať pravdu a nič nezamlčať. Inak by sa mohol dopustiť trestného činu krivej výpovede a krivej prísahy, o čom ho súd vždy poučí. Máte nejaké otázky? Pokojne mi ich napíšte do komentára. Možno sa zo súdnej sieni presunieme do zákulisia polície. Dovtedy majte pekný deň.